Čuste Wolfovia, ja vás vítam u ďalšieho videa. Opäť tu máme zostavu z francúzskej najvyššej súťaže Ligue 1 týmu Paris Saint-Germain. Takže sa pohodlne usaď, hoď like, odber a ideme na to. Brankárskou jednotkou bude Lucas Chevalier, talentovaný golman, ktorý má veľký potenciál, má už aj skúsenosti z Lille, kde bol taktiež jednotkou. Mal postavenie aj v All-Star týme Ligue 1 v sezóne 24-25, za mňa prekvapivo pred Donnarummom. Má vysoké sebavedomie, efektné zákroky pri súboji 1 na 1, ale niekedy prichádzajú problémy s vysokými a dlhými loptami alebo nedorozumenia v obrane. Matvej Safonov je ruský brankár. Keď prišiel za Barny, tak chcel, aby Safonov odišiel, lebo je Rus a vraj hovoril, že všetci Rusi sú agresori a nechce s nimi mať žiadny vzťah. V zmluve bolo, že nemôže odísť a preto ostal. Mentálne silný brankár, ktorý dokáže zakladať protiútoky a má stabilné výkony, avšak pri rohoch alebo centroch nie je celkom istý. Kraje obrany mal PSG asi najviac, výborne vyvážené na celom svete. Mendes zažil prelomovú sezónu. Je to typ obrancu, ktorý lieta hore-dole a má veľkú výdrž a dobrú postavu, takže aj proti rýchlym hráčom vyniká. Môže sa stať, že ostane vo výške pri bránení a vznikne diera. Hakimi. Pravdepodobne najlepší Maročan vo futbale. Stal sa kľúčovým hráčom v systéme s aktívnymi krajmi. Má problémy s výpadkami v koncentrácii pri bránení, ale výbornú akceleráciu. Naviac je to nekonfliktný hráč, ktorý nedostáva veľa kariet. Marquinhos so Zabarným ešte túto sezónu si nezahrali, ale myslím si, že to je najlepšia dvojica, aká môže byť na stopérovi. Marquinhos ako kapitán má veľa skúseností aj z reprezentácie, kde patrí tiež k ústredným postavám. Hovorí o tom aj jeho vynikanie v organizovaní obrany, čítaní hry a kľúčové zákroky. Nižší vzrast mu môže robiť problémy v hlavičkových súbojoch a niekedy aj menšie zranenie môže ovplyvniť jeho výkon. Zabarný prišiel z Bournemouthu, kde rozpredali takmer celú obranu v základnej zostave. V Ukrajine je jasnou voľbou číslo 1 ako stoper. Preukazuje veľkú zodpovednosť, čo potvrdil aj v zápase proti Barcelone, kde zachránil jeden, teda ak ich nebolo viac, gólov. Je pohodlný pri rozohrávke a taktiež silný vo vzduchu. V záložníkoch nájdeme Fabiana Ruiza, ktorý je už 4. sezónu v PSG a vždy odohral väčšinu sezóny. Futbalista, ktorý sa vie uvoľniť pod tlakom a má dobrú strelu, ktorú ukázal aj proti Arsenalu, ale nie je pravidelným strelcom, hoci dokáže hrať na poste ofenzívneho, stredného i defenzívneho záložníka, ale nie je veľmi rýchly. Vitinha mal fantastickú sezónu. V poradí zlatej lopty sa umiestnil na 3. mieste. Dominuje v driblingu, výborný v ponukovej činnosti a je aj kreatívny. V niektorých zápasoch môže byť menej výrazný a má nižšiu postavu. João Neves prišiel ako mladý talent z Benfiky a musím priznať, že ma príjemne prekvapil, keďže som rátal s tým, že v základe mal nastupovať Warren Zaïre-Emery. Mohol reprezentovať Portugalsko na majstrovstvách Európy U21 na Slovensku, ale vtedy hral majstrovstvá sveta klubov. Hrá s vysokým sebavedomím a istotou, keďže sa nebojí hrať pod tlakom a je dobrý v stredných aj dlhých prihrávkach a v pressingu. Útok je veľmi úderný, v základe aj na lavičke. Naľavo Kvaratskhelia, môj obľúbenec, vždy bojovník, elitný a rýchly dribler a dokáže vystreliť kvalitne spoza 16. Dembele je víťaz zlatej lopty, veľké prekvapenie počas minulej sezóny a kto by to bol povedal po pôsobení v Barcelone. V dôležitých zápasoch je ústrednou postavou, je obojnohý a obratný hráč
a tréner Enrique ho chválil i v napádaní. Desiré Doué, viacerým ľuďom pred minulou sezónou neznáme meno, vyniká v driblingu, tvorení šancí a dynamike, podobne ako jeho vzor Neymar junior. Ako som spomínal už vo videu o Marseille, tak Enrique tesne vyhrá Ligue 1 a v Lige majstrov ťažko povedať, ako to bude vyzerať, ale myslím, že budú patriť medzi tie najlepšie týmy, ale podľa môjho názoru nevyhrajú. Toto by bolo z tohto videa všetko. Hoď like, odber, daj odber King Wolfovi a prípadné dotazy píš do komentov a vidíme sa u ďalšieho videa. Čau.